osobných súbojov a pobiť sa. To bolo najväčšie nebezpečie, lebo sme boli všetci veľmi nadržaní, že by sme ich aj poriadne zbili. A to bolo to najväčšie nebezpečie, aby sme sa do tohoto nedostali. Ak vám prizvukovali disciplínu, tak to musím zdôrazniť, že my sme si pozreli celý ten záznam, celé tie 3/3. Samozrejme diváci vidia iba určité zostrihy, určité fázy stretnutia. Naozaj tam bolo minimum vylúčení z našej strany, dokonca k sovietskej presilovke dôjde až za stavu 2:0. Takže naozaj bola to veľmi dôležitá fáza tej taktickej prípravy vystrábiť sa všetkých faulov, dávať pozor. Tak myslím si, že tento zápas, hlavne tých 2:0, bol vysoko taktické vedenie. Už na tom druhom zápase 4:3 už sme sa nechali trošku aj strhnúť s tým, že znova sme zacítili, že by sme mohli byť stále ešte majstri sveta. A pochopiteľne, že sme už trošičku aj agresívnejšie išli do Rusov, lebo sme videli, že Rusi sú trošičku otrasení, ale boli otrasení tiež s tou politickou situáciou, lebo ja som o tom presvedčený, že títo hráči x-krát, keď sme sa stretli, my za to nemôžeme, my sme len hokejisti, že? A my sme zase boli tvrdo, sme išli na vec a keď sme im nadali a sme ich provokovali po celý zápas, pretože to patrilo k taktickému boju, ale nerobili sme fauly, čo sme v minulosti vždy urobili, tak tentokrát sme sa toho zdržali. No, bola to, aký ste, veľmi dôležitá zložka toho prípadného úspechu. Teraz by mal padnúť gól. Teraz je gól. Dá backendom gól, Pepo, a je tam. On si myslel, Singer si myslel, že ako vždy mi hodí on, Jozef mi hodil to na palicu a ja jemu naspäť. To bola taká, že sme si dali okamžite naspäť a teraz čakal, že mi to prihra. Preto vyštartoval po mne a Pepo Černý, ktorý backendom nedával nikdy góly, tak dal v tomto zápase perfektný backend. A bolo to prakticky 2:0 a tam sme úplne jednoznačne už dominovali na ľade. Bola medzi vami nejaká revnivosť, čo sa týka toho, že Brno dlho získavalo tiež majstrovské tituly a vy ste prakticky boli takí partneri a dlhoroční spoluhráči v reprezentácii? Vonkoncom nie. To my sme sa pobili. Najväčší vtip je v tom, že my sme sa pobili s Bramborom Mižikom a vylúčili nás obidvoch do konca zápasu v Brne. A teraz prišli ďalšie zápasy a my na disciplinárke sedíme a čakáme v Prahe, že koľko nám naložia. A ja hovorím Brambor, ty si ale blbý. A on hovorí, my sme obidvaja blbí, že sme sa pobili. Nakoniec my budeme mať prémie preč, že sme mali 200 korún, tak my budeme mať prémie preč a druhí sa nám budú smiať. Tak sme prišli na disciplinárku a navzájom sme sa obhajovali, že kto komu zle urobil, že nikto nič nechcel spraviť a že to bola náhoda. Tak sme vyfasovali len 14 dní, to znamenalo 4 zápasy. Takže vtedy to bolo dosť tvrdé. No, teraz sledujeme ďalšie emotívne momenty, blížil sa záver stretnutia, sledujeme aj tváre sovietských hráčov, odhodlanie našich hráčov. Tu je práve vzorka obetavosti, Jan Suchý, rozprávkový Jano, ako sa o ňom vyjadril dokonca sovietský tréner Anatolij Tarasov. No, tak to bol hráč, vtedy bol Bobby Orby s tým a takýto, to boli ESA, ale toto bol, keby bol nastúpil v profilíge, tak som o tom presvedčený, že by bol v All Stars, lebo to bol v tom období najlepší obranca na svete. Lebo bol jednak útočným obrancom, ale jednak aj bráňacím, bol ohromne rýchly a každý si myslel, že obranca musí byť vysoký, obranca musí mať 120 kg. On bol práve ten protiklad tohoto všetkého, že bol útlej postavy, ale za to mal výdrž, on vydržal celú tretinu nestriedať, však v hlave to x-krát ukázal, že? Videli sme ho vedľa Vladimíra Dzurilu, legendárneho brankára, hokejistu storočia u nás na Slovensku. Mimoriadna legenda a hokejista, brankár, ktorý sa dočkal titulu majstra sveta, bol v Prahe v 72. viac menej holečkovým náhradníkom, ale nezabudnutelné potom Katovice 76, kanadský pohár v tom istom roku, Viedeň 77. Daryl Sittler, ten slávny Kanadian, ktorý nám dal rozhodujúci gól na Canada Cup v 76. roku. Áno, o ňom povedal, že Vlado Dzurila bol brankár, ktorý bol dokonca výzvou pre každého útočníka, pretože sa vyžíval v tých súbojoch 1 na 1. Výzvou, totižto on mal jednu obrovskú vlastnosť a to bolo, že si nahnal toho útočníka tam, kam ho on potreboval mať. A tak uvoľnil napríklad priestor na lapačku, že každý jeden hráč sa uľakomil a strelil do toho voľného priestoru a on vtedy vyštartoval, mal bleskovú reakciu, chytil do lapačky. Dokonca bol prvý brankár, ktorý vedel založiť protiútok.
To nikto v tom období nevedel, ani kanadskí brankári. Áno, tu práve vidíme už momenty po 60. minúte, obrovská radosť z víťazstva 2-0. Zopakoval sa Grenoble 68, opäť sme Sovietov zdolali na veľkom podujatí. Poprvý raz od majstrovstiev sveta 61 Vlado Dzurila, veľký hrdina, fantom v bráne, tak ho nazvali švédske noviny na druhý deň po tomto našom víťazstve 2-0. Odchádzate na červenú čiaru, postaviť sa vedľa sovietských protihráčov a my si spolu s televíznymi divákmi teraz v tichosti vychutnáme tóny československej štátnej hymny. Tak čo, behali zimomriavky pri tomto pohľade? Tak samozrejme, však treba tu vidíme náš odchod teraz. Áno. Bez podania. Že bez podania ruky a si myslím, že to bol to obrovské riziko pre celé naše mužstvo, pretože Rusi boli v tom období nekompromisní. Však my vieme, čo sa dialo v Prahe a čo sa dialo v Bratislave, že? Žiaľ Bohu, naša generácia dnes vonkoncom to ani nevie, že čo sa udialo.